Mám inak novinky v mojom živote a chcem ti o nich povedať. Hlavná vec je, že som sa zase začala maľovať, ako vidíš. Ďalšia vec je, že mám YouTube kanál, kde točím dlhšie videá ako 30 sekúnd, pretože tie témy, ktoré chcem rozoberať, sa proste do 30 sekundových alebo minútových videí proste nezmestia. Takže mi tam chodať follow. Teraz akurát sa pripravujem na natáčanie ďalšieho videa a to chcem spraviť ohľadom mojich finančných cieľov na rok 2025. Pretože veľa sa toho v mojom živote zmenilo, okrem toho teda, že som kúpila byt a idem ho prenajímať, takže zase nejaký výdaj, na ktorý potrebujem finančnú rezervu. Druhá vec je, že teraz jednu rezervu míňam, pretože som prišla o robotu. A samozrejme, tretia vec je, že hľadám ďalšie zdroje príjmu, aby som bola zabezpečená a vytvorila som si Hero. Ten osobný content chcem hlavne pridávať preto, aby sa tieto informácie nedostali medzi ľudí proste len tak, ktorých to nezaujíma, ako napríklad túto na TikToku. Takže ak ma chceš podporiť, tak tam kľudne choď a keď chceš 50% zľavu na prvý mesiac, tak mi napíš komentár. Neviem, hoci čo mi napíš, že chceš zľavu, aby som vedela, alebo mi napíš správu a ja ti pošlem link a dám ti 50% zľavu. Takže za 2,50 na prvý mesiac a uvidíš, že či tam chceš byť, alebo tam nechceš byť. To je všetko. Ďakujem za pozornosť.